Čaute kamoši, dnes si pripravíme z pompeznej zeleniny, ako je cibuľa, po chuťku sladko-slanú, tak poďme spolu na to. Nemám povedať, bude sklamaný. Máme cibuľu, Joži. Doma nemáš cibulu! Poď, Matúš. Není hanba prohrať, ale nastúpiť. Dobre, ale dneska idem skôr domov aj tak, keď vyhrám. Dobre. A čo, obidve? Nie jednu. Pripravíme si masielko, cibulku. Základ pri dobrej cibuli karamelizovanej je nikde sa neponáhľať. Ak sa človek ponáhľa, pridá ten plyn a chce to spraviť z prudka, väčšinou to prihorí a výsledok nie je dobrý. Joži, vieš, aké vitamíny obsahuje cibuľa? Neviem tiež. Brakiobatie. Vieš, ktorý bol na výškole? Toto som ešte nevidel. 22. ona nemá cibulu doma byte. Dáme si trošku bieleho vínka do cibulky. Teraz si ho necháme odpariť. Štípka soli. Vymenujte aspoň 3 vybrané slová pod č. Čierne korene. Mená. Trošku čerstvého tymiánu. Čerešne. Hlavná ingrediencia je cukor. Keďže to je karamelizovaná cibula. Nie až tak veľa, aby z toho nebola sladota zbytočná. Štipku vinného octu. Tak iba takú štipku. Krásna štruktúra. Nádherná farba. Jo, ale ako je to hotový. Dobre to voní. Dobre, našu cibulku si dáme na chlebík. Navrch si nastrováme naše sušené žltko. Mikrobylinky. Pažitkový olej. A bude nám maltón soľ. A takýto chlebík s karamelizovanou cibulou si môže spraviť doma za 15-20 minút. Dobrú chuť. Ahoj sa.